Vážení diváci, mesto Holíč má bohatú históriu. Niektorí poznáte viac, iní zase menej. O pamiatkách mesta a osobnostiach sa budeme rozprávať v našej novej relácii Historické okienko. Bude nás ňou sprevádzať Veronika Chňupková. Veronika, vítaj. Ďakujem. O Holíči je známe, že to bola teda, boli Habsburgovci, s nimi sa spája aj rehola kapucínov a teda kostol svätého Martina, tu na Holíči. Táto rehola je pre Habsburgovcov veľmi blízka. Prečo bola práve teda aj v Holíči? Ono najprv si musíme povedať, že Habsburgovci boli silne veriaci rod, ktorí mali v priebehu svojej existencie niekoľko takých príhovorcov z reholných rádov. Tým prvým boli teda kapucíni, druhý boli jezuiti, ale to bolo potom ten jezuitský rád až neskôr, môžem povedať, že baroku. Ale napriek tomu tá kapucínska rehola mala u nich veľmi významné postavenie. Musíme sa vrátiť úplne niekde až do začiatku 17. storočia, kedy jedna z Habsburgovcov, a to cisárovna Anna Tyrolská, bola veľmi zbožná žena. Mala spovedníka, ktorý bol kapucín. A zároveň, nakoľko nemala so svojím manželom žiadne deti. Jej manžel bol cisár Matej, ktorý bol bratom podstatne známejšieho panovníka, ktorým bol Rudolf II. Určite diváci ho poznajú z takého kultového filmu, kde ho stvárnil Jan Werich. Oni nemali, nakoľko nemali deti a tá viera bola takou jedinou jej útechou, tak aj po smrti si vlastne priala, aby kapucíni sa prihovárali za jej ten posmrtný život a priala si, aby boli pochovaní práve v tom kapucínskom kláštore s kostolom. Takže vybrala si práve kryptu tohoto kláštora, ktorá sa nachádzala teda vo Viedni a pôvodne tam teda mala byť pochovaná len ona a jej manžel. Neskôr potom venovali niekoľko peňazí tejto reholi, aby sa teda modlili za ich duše, opatrovali ich a boli takými akoby strážcami tej ich toho posmrtného života. Pôvodne sa teda myslelo, že tam budú odpočívať len oni dvaja. Založili teda tú kryptu, ktorá bola pomerne malá. Mala len teda dve také truhly, ktoré a diváci ich môžu teraz vidieť za nami, boli podstatne jednoduchšie. To, čo tam teraz vidia, tie nožičky, tak tie boli potom pridané až neskôr práve Máriou Teréziou. Neskôr teda aj potom ďalší Habsburgovci sa postupne k ním pridávali, takže vznikli ešte ďalšie dve krypty, takzvaná Leopoldovská a krypta Karola VI., čo bol teda otec Márie Terézie. Tieto sa vlastne nachádzajú pod kostolom s kláštorom. A až Mária Terézia spoločne so svojím manželom pristavala jednu časť k tomuto kostolu zaklenutú takou kupolou s úžasným sarkofágom, bohate zdobeným, ktorá sa vlastne nachádza za týmto kláštorom. Možno bude dobré si zadefinovať, kto to sú tí kapucíni. Zase sa musíme vrátiť ešte skôr, než do toho začiatku 17. storočia. Kapucíni sú vlastne rehola, je to rád menších bratov kapucínov, ktorá vznikla ako odnož františkánskej rehole, ktorú založil svätý František z Assisi, nakoľko vznikli v roku 1520 a vytvorili ju členovia, ktorí vlastne nesúhlasili s tým pôvodným zriadením a zdalo sa im, že františkáni sa odklonili od tej pôvodnej idei, že žijú v chudobe, len sa modlia, rozširujú teda vieru, šíria evanjelium. Tak vznikol tento rád menších bratov kapucínov, ktorí sa nazvali podľa toho svojho typického odevu, ktorým bol teda to hnedé rádové rúcho, ktoré má nazadu ako keby takú kapucu, môžeme to nazvať. Takže pre Habsburgovcov boli práve títo kapucíni takými takouto reholou, ktorá bola teda pre nich veľmi blízka. Vieme teda, že aj kostol bol tu na Holíči. Prečo nechali postaviť kostol ďalší, keď už bol jeden kostol na námestí? Ono na námestí, to je vlastne kostol, ktorý bol farským kostolom, teda mohli by sme tak ako voľne povedať, že to bol kostol, ktorý bol určený pre Holíčanov alebo pre to mestečko, alebo vtedy tú obec. František, keď sem prišiel v tom roku 1736 po svadbe s Máriou Teréziou, tak
chcel tu mať celé ten komfort, to pohodlie. Takže okrem nejakých manufaktúr, okrem prevádzok, pozval aj práve kapucínskych bratov. Zabezpečil im teda postavenie kostola s kláštorom. Ono to bol pomerne veľký projekt, ktorý si vyžadoval veľké financie a mohol si ho dovoliť len veľmi taký ako solventný človek, ktorým teda v tej dobe ešte nie cisár, ale teda panovník bol. Pozval sem 12 bratov. Z toho 9 bolo teda reholníkov, traja boli laickí bratia, pretože kapucíni vlastne okrem toho, že sú tam duchovní, tak majú aj takúto laickú časť. Takže chcel, aby stále sa mu starali o tú farnosť, zabezpečovali taký ako keby chod toho dvora a boli viacej k dispozícii tomu panovníckému dvoru. Aj keď musíme povedať, že starali sa aj o tých holíčanov, takže neboli len výhradne pre cisára a jeho najbližších. Čiže František Štefan Lotrinský, keď navštívil kostol, tak skôr je ten kapucínsky ako za kostol na námestí. Vo väčšine je to tak. Často teda navštevovali kapucínsky kostol, ale prichádzali aj do toho farského kostola. Napríklad na sviatok svätého Štefana Krála, ktorý pripadá na august. Vždy ráno išli do toho farského kostola na námestí a potom po obede zavítali do kapucínskeho kostola. Ale oni boli ako donátormi, podporovateľmi toho kostola, takže ten kostol bol, tento kapucínsky, bol závislý vlastne od podpory panovníka a jeho najbližšej rodiny finančne. Tento kostol je teda zasvetený svätému Martinovi, avšak teda niektorí vieme, niektorí nevedia, že menil svoje patrocínium. Ako tomu bolo? Ono je to taká trošku zvláštnosť, pretože to patrocínium kostolov, to zasvetenie sa neveľmi často mení. Musia byť na to nejaké ako objektívne dôvody. Keď prišiel František, necháva teda postaviť kostol, aby si diváci predstavili, tak to bolo v roku 1755, bol dostavaný. Takže pomerne neskôr od doby, kedy on prichádza do Holíča. A to zasvetenie pravdepodobne súvisí aj s reholou kapucínov alebo františkánov, ale dovolím si tvrdiť, že takéto hlavné slovo mal práve cisár, pretože tento kostol bol zasvetený svätému Františkovi alebo stigmatizovanému svätému Františkovi. To znamená, že zakladateľovi rehole františkánov, svätému Františkovi z Assisi. A to bol taký ako keby patrón cisára. Jednak mal meno po ňom, František, a sám panovník sa stotožňoval s Františkom z Assisi. Takže my vieme, nie sú to len nejaké také naše dohady, ale my vieme, že čítali jeho spisy, dokonca František veľmi rád maloval a maloval veľmi dobre, takže nebol to len taký amatérsky maliar. A dokonca sa niekoľkokrát spodobnil ako František, takže tam bola veľká obľuba. Takže aj to bol jeden z dôvodov, prečo to patrocínium vybral také, aké bolo. Na námestí bol kostol svätého Martina, neskôr teda po to patrocínium premenené a zmenené. Takže približne, kedy bolo to patrocínium zmenené na ten, z toho kostola zasvetenému svätému Františkovi na svätého Martina? Za vlády Jozefa II., teda syna Františka Štefana, boli jedna z takých reforiem, bola rušenie rôznych rádov a žebravých reholí, ktoré sa nevenovali nejakej inej činnosti, ako bola vzdelávacia činnosť, zdravotnícka činnosť. A kapucíni boli jedni z tých, ktorí mali vo svojej starostlivosti len modlenie, môžeme povedať, a rozširovanie evanjelia. Takže pre Jozefa to bolo úplne nepodstatná činnosť. Takže preto tam na námestí kostola celý ten bol presunutý, pretože kapucíni boli vlastne zrušení. Tento holický konvent alebo ten kláštor bol prvý v Uhorsku. A potom bol to patrocínium zmenené okolo roku 1786, kedy bolo vlastne presunuté. Ten konkrétny dôvod mi zatiaľ sa nám nepodarilo zistiť, prečo to tak bolo, a celé to vybavenie aj toho kostola, ktoré sa vzťahovalo k svätému Františkovi, bolo vlastne či už niekde uložené, potom neskôr možno odvezené, ale dnes ho nepoznáme. Aké sú zaujímavosti toho kostola? Veľa ľudí tam síce chodí, teda holíčanov, ale myslím, že nie každý si všíma rôzne detaily a zaujímavosti, ktoré tam sú.
No ten kostol, keď sa na ňo aj pozrieme zvonku, tak to je typická architektúra, ktorá je pre kapucínov. Podobné môžeme nájsť už v tej Viedni, alebo nemusíme ísť ani tak ďaleko v Bratislave. Kapucínsky konvent sa veľmi približuje, takže oni mali taký ucelený rád, ktorého sa pridržiavali pri stavbe kostolov. On je pomerne strohý, lebo celá tá kapucínska rehola je taká strohá. Takže aj v porovnaní napríklad s kostolom na námestí alebo s bazilikou v Šaštine, ktorú taktiež Habsburgovci podporovali, sa nám môže zdať veľmi taký jednoduchý. Musíme povedať, že tí kapucíni mali veľké slovo u cisárskeho dvora, čo sa týka toho, že boli takí ako keby strážcami toho panovníckého rodu. Každý, aj v tom baroku, bola silná tá viera, ktorá... Tí ľudia verili na ten po život po smrti, takže oni si to veľmi vážili, takže aj finančne veľmi podporovali. My teraz nevieme určito vybavenie, ale určite bolo veľmi nákladné, pretože ich podporoval najväčší muž, ktorý bol v krajine spoločne s panovničkou Máriou Teréziou. Takou zaujímavosťou je možno pieta, ktorá tam je. Určite je to pieta, tá sa pôvodne ale neviaže k tomu kostolu, ako že by sa tam nachádzala od toho baroka, od toho vzniku. Tá pieta sa tam dostala až neskôr. Dostala sa tam pravdepodobne z rakúskeho mesta Bruck an der Leitha. Dostala sa tam prostredníctvom jedného z kapucínov, jedného z reholníkov, ale predstavuje ako keby takú tú vrcholnú barokovú plastiku, ktorú na našom území máme. Spomínala si teda aj Máriu Teréziu ako panovničku. Bola aj ona v tomto kostole niekedy? Lebo sú také dohady, že či vôbec navštívila Holíč, alebo teda do zámku, či vôbec prišla. Tam teda máme to vyjasnené. Ale či aj navštívila tento kostol? My máme pomerne, aj keď nevieme napríklad vybavenie zámku, určiť, pretože sa dochovali len nejaké inventarizačné záznamy, ktoré, ale pokiaľ nemáme presný popis, tak ich nevieme identifikovať. Ale naopak máme veľmi dobré záznamy, čo sa týka návštev panovníckého páru. Máme niekoľko zdrojov a práve jedným z takýchto zdrojov je aj kapucínska kronika, môžeme to nazvať, ktorú si oni písali práve od toho roku 1756 až do roku 1765, kedy zomiera František Štefán Lotrinský. A oni tam pomerne presne píšu, kedy ich poctil cisár návštevou alebo Mária Terézia, čo im darovali. Takže my vieme, že Mária Terézia tam bola niekoľkokrát, nielen v Holíči, ale navštívila aj práve kapucínsky kostol s kláštorom. Chodila tam niekoľkokrát, či už na rôzne litánie, omše, alebo tam chodila ako keby na návštevy. Vždy im priniesla nejaký dar, nejakú sumu peňazí. A taktiež vieme napríklad, že tam bol aj Leopold, to bol syn panovníckého páru. Ten sa zaujímal skôr o knižnicu, ktorá ho veľmi zaujala. Takže na základe toho vieme, že musela byť veľká a vzácna. Vieme aj, že František Štefán tam chodil. Vždy, keď prišiel do Holíča, tak kapucíni ho vítali. Buď to teda František zavítal do kláštora, alebo častejšie predstavený toho kláštora prichádza do zámku, víta ho. A vždy dostane teda nejakú, oni to nazývali almužnou, ale je to nejaká finančný príspevok, aj keď to nebolo ako veľa, ale bolo. A vždy kapucíni dostávajú aj nejakú ako keby obživu, môžeme povedať, čo sa týka materiálnych vecí. Takže vždy, keď František prichádza na polovačku, to je veľmi často a je to pomerne vždy, tak dostávajú nejaký dar. A my vieme, to si taktiež zapisovali, že to bolo niekoľko jeleňov, niekoľko kačíc z kopčianskej kačenárne, niekoľko zajacov a podobne. Spomínala sa teda aj zámok, že tam teda ten predstavený toho kláštora prichádza. Vieme, že v zámku je kaplnka, takže kapucní slúžili omše teda aj v tejto kaplnke v zámku? Áno. Vždy jeden mal na starosti teda aj slúženie omši, ktoré sa nachádzali v Holíckom zámku. Taktiež pravdepodobne spovedal panovnícky pár, alebo tých návštevníkov, alebo celý ten dvor, lebo František sem neprichádzal sám. Taktiež mali v blízkosti zámku zhruba v časti, kde je dnes bylinková záhrada, tam bola taká užitková záhrada, takže tam mali aj vyčlenenú časť, o ktorú sa starali a tie výpestky, ktoré si tam dopestovali, potom slúžili pre nich.
K tomuto kostolu videli sme teda aj na tých obrázkoch oltár, oltárny obraz. Tam je teda teraz výjav svätého Martina, taký ten typický výjav na bielom koni. Možno k tomu obrazu viac. My z určitosťou nevieme, či pôvodne, ale predpokladá sa to, že pôvodne mal asi byť na námestí v kostole. A podobne aj celá tá architektúra môže teda byť z doby Františka Štefana Lotrinského. Vymenili tam len ten oltárny obraz. Ťažko teraz určiť, ako to prebiehalo, pretože si musíme uvedomiť, že tí kapucíni, aj keď boli zrušení, čas tu ostalo. Venovali sa tej pastoračnej činnosti ďalej, nielen v Holíči, ale aj v tom okolí. Oni stratili vlastne tú finančnú podporu, pretože aj po smrti Lotrinského Mária Terézia im zabezpečila tzv. Fundačnou listinou, že vždy budú dostávať nejakú ročnú apanáž. Pokiaľ by sa im niečo pokazilo, ako keby môžeme povedať, tak vždy by dostávali nejaký príspevok. Jozef II. To zrušil, takže oni sa museli, celá tá rehola bola rozpustená v celom Rakúsku-Uhorsku. Takže ťažko povedať, či si niečo odviezli. Ono to bol trochu taký zmetok, takže to ťažko teraz určiť, že čo ostalo pôvodné a čo je nové, alebo čo je z kostola na námestí. Tak aké meno sa spája, také zaujímavé meno, či už s reholou kapucínov, alebo práve s týmto kostolom, ktorý je v Holíči? Ono zase to je takéto prepojenie s tými viedenskými kapucínmi alebo s celým tým viedenským dvorom, pretože František alebo podporoval nielen viedenských kapucínov, nielen túto tých holíckých, ale aj dokonca reholu františkanov v Bratislave alebo aj kapucínov. Prispieval tam na rôzne vybavenie oltárne a vždy povolávali umelcov, ktorí pracovali na tom viedenskom dvore a pracovali pre nich. Takže s holíckym kostolom sa spája meno architekta Žado, ktorý bol Lotrinčan, bol vo veľkej obľúbe Františka Štefana Lotrinského. Pravdepodobne vytvoril aj niektoré návrhy, možno zámku. Tam sa to autorstvo aj u zámku trošku rôzni. My to nemáme vlastne potvrdené, ale vieme, že práve Žado pracoval aj na tej práve tej cisárskej krypte, ktorá je vo Viedni, na tej celkovej koncepcii. Takže on sa uvádza, že on je aj autorom tohto nášho kostola. Taktiež sa tam objavuje meno Mildorfel, ktorý vytvoril nástenné malby vlastne taktiež v tej krypte. Mohol vytvoriť aj tu. Po prípade Jean Chamand, ktorý taktiež pracoval pre cisárej, autorom nástenných malieb, či už na zámku, v Kopčanoch alebo v bazilike v Šaštíne. Takže to sú také tie mená, ktoré sa spájajú s obidvomi kostolmi, ktorí boli významní architekti alebo umelci na tom cisárskom dvore a dostali sa aj vďaka Františkovi práve do Holíča. Keď sme videli ten kostol za nami, tak vieme, že sa tam spája aj taká legenda. Môžem ťa poprosiť o ňu? O tá povesť skorej. Áno. Tá legenda je pomerne známa a myslím si, že ju veľa Holíčanov pozná. Tá legenda hovorí o tom, že raz stál pred kostolom Jozef II., ktorý išiel okolo, zastavil sa pri kapucínovi, ktorý vlastne sa pozeral na tú strechu a on mu povedal vlastne v tom, ono sa to rôzni, ale môžeme povedať, že mu povedal, že mu prispieje na klobúk, alebo že mu dá klobúk, že mu chýba ten klobúk. Takže on nechal celý ten kostol zastrešiť práve na finančné náklady práve toho Jozefa II. A hovorí sa, že ten klobúk má byť vlastne na tom štíte, že to je to vlastne to okno, ako keby to slepé, ktoré tam teraz je. A ono, hovorím, tam tie verzie sú rôzne, možno niekto to pozná trochu inak. A pravdepodobne to vzniklo ako taký posmech na to zrušenie Jozefa II. Môj názor je, že to bolo ako keby taký výsmech, že Jozefa ukážeme ako veľmi takého nevzdelaného a že tí kapucíni ho preostili. Takže ja si osobne myslím, že tá povesť bola takou odplatou za to, že zrušil rád práve v Holíči. Ja ti teda ďakujem za približenie rehole kapucínov a holíckého kostola, dnes teda kostola svätého Martina. No a verím teda, že sa môžeme tešiť aj na budúce. A neviem, približíme si zámok na budúce? Môžeme skúsiť aj zámok, niečo, čo naši diváci možno nevedia alebo ani netušili. Tak ďakujeme, tešíme sa na budúce.